Som veľmi rád, že sa dnes môžeme stretnúť tu v Stražskom pri príležitosti začatia stavebných prác na budovaní novej haly v areáli bývalého podniku Chemco Stražské. Počiatky podniku Chemco Stražské siahajú až do roku 1952, kedy sa začal areál budovať, a až do roku 2003 v ňom prebiehala výroba trhavín primárne na vojenské použitie. Po takmer 20 rokoch sem prichádzame s cieľom zásadne zmodernizovať zázemie a obnoviť výrobu v týchto priestoroch. Máme ambíciu do roku 2027 vybudovať v areáli Chemco Stražské novú špecializovanú prevádzku na výrobu bimodulárnych náplní pre delostreleckú muníciu kalibru 155 mm. Nová prevádzka bude pracovať s menej nebezpečnými látkami, ako tomu bolo v prípade bývalej špecializovanej výroby v Chemku, čím chceme hlavne upokojiť občanov mesta Stražské. Nová výrobná hala zároveň umožní vygenerovať pre občanov mesta Stražské a priľahlé okolie desiatky nových vysoko kvalifikovaných pracovných miest. K tomu všetkému dodávam, že prostredníctvom tohto projektu zásadne prispiejeme k navýšeniu európskych výrobných kapacít v oblasti bimodulárnych náplní a európskej bezpečnosti ako takej. Celkový objem finančných prostriedkov, ktorý v niekoľkých etapách na tento projekt vynaložíme, dosiahne hodnotu predbežne 350 miliónov eur. Holding MSN Group, pod ktorú bude nová prevádzka spadať, sa aktívne podieľa spoločne so skupinou CSG na rozvoji výroby munície a muničných komponentov v niekoľkých regiónoch Slovenska. V našich spoločnostiach pracujú stovky až tisíce zamestnancov, vďaka čomu sa radíme medzi významných slovenských zamestnávateľov v oblasti obranného priemyslu. Som rád, že je tu s nami pán podpredseda vlády a minister obrany Robert Kaliňák, keďže Ministerstvo obrany republiky je našim partnerom a spoločne so ZVS Holding bude odborným garantom celého projektu. Vy ste to teda už naznačili, čo sa tu teda bude vyrábať, ale môžeme to tak trošku viac laickejšie povedať, že čo to vlastne sú tie komponenty, o aký komponent ide? Ide o bimodul... Môžete, jasne. Nerad sa predbieham. Ale keďže som laik a tu sú odborníci, tak to bude úplne najľahkejšie, jak sa dá. Keď si pozriete samotnú delostreleckú muníciu, skladá sa z tej vrchnej časti, to je tá strela. Tu ste videli výrobu teraz v Sníne. A potom potrebujete ako v klasickej pištoli mať tú nábojnicu. V prípade delostreleckej munície nábojnica neexistuje a sú pod ňou také biele, ako keby puky hrubé, ktoré sú tzv. Bimodulárne prachové náplne. Dobre hovorím, pán? Áno. A podľa počtu, ktoré tam sú, je samozrejme stanovená aj tak trošku vzdialenosť. V zásade ich býva tak do 6 kusov. A toto celé potom predstavuje jednotnú cenu za jeden delostrelecký náboj, ktorá je relatívne dosť vysoká a nehovoriac o tom, že je mimoriadne žiadaná. A práve my sme mali vlastne tú vrchnú časť, celú výrobu sme boli schopní robiť na Slovensku, ale zvyšok sa musel importovať. Čo vás robí závislým v prípade krízy, konfliktu a tak ďalej a pôsobí to veľkú nedostatočnosť. A teraz v zásade tá spodná časť tej nábojnice, teda tá náplň vlastne do nej, bude produkovaná v tomto priestore, čím získame vlastne celý tú ucelený reťazec. Povedal som niečo nesprávne? Ani niečo dodať. Áno, v princípe zjednodušenia áno, čiže je to nejaký obal, ktorý zhorí, čiže je to v princípe obal, ktorý máte naplnený tým prachom alebo strelivinou, ktorá počas toho výstrelu zhorí úplne, že tam neostane žiaden nejaký zvyšok toho. Ako povedal pán minister, toto je tých systémov, ktoré môžete použiť je viacej, ale toto je úplne ten najmodernejší, dneska najsofistikovanejší systém, ktorý sa používa pre zbraňové systémy. To je vlastne tento spodok, čo tu vidíme na obrázku? Nie. Pod ním by ste mali vlastne. Ešte pod ním. Toto je samotná strela. Koľko vlastne takýchto produktov je teda zámer tu vyrábať možno na začiatku? A kedy vlastne ten začiatok by mohol nastať? No, chceli by sme začať vyrábať v roku 2027 a máme kapacitu zhruba 720 000 kusov týchto bimodulárnych náplní, čo čo sa prakticky viete použiť na 120 000 kusov projektilov strel 155 mm. Pri tej najväčšej vzdialenosti, teda tom najdlhšom dostrele. Čiže rozumiem tomu správne, že vy vlastne so Snínskym závodom budete prepojení. Že... Musíte byť prepojení s každým. Ja ešte teda upresním, aby sme to mali úplne celé presné, túto informáciu. V podstate my sa vybudovaním tejto fabriky dostaneme na totálnu sebestačnosť vo výrobe delostreleckého kompletu ako takého. To znamená, že budeme vedieť vyrobiť alebo zo 4 komponentov, ktoré sa vyrábajú, to znamená zapalovač, projektil, prachová náplň. To je tá prachová náplň, ktorá je tu a má za úlohu vystreliť strelu z hlavne alebo zbraňového systému, plus
Zápalkový šroub vlastne sa 3 už máme a toto je posledný komponent, ktorý nám chýbajú. Sme boli úplne nezávislí v rámci výroby 155 mm projektilu ako kompletu. A to si máme predstaviť tak, že tieto budovy, ktoré vidíme, pôjdu dole a na tom mieste vyrastí nová hala? To si máte predstaviť tak, že všetko, čo tu vidíte, sa úplne zmení na jednu naozaj modernú fabriku, ktorá bude bezpečnostnými štandardami spĺňať všetky štandardy, bezpečnosti, ktoré má. Najprísnejšie kritéria. Vy vidíte 1/20 možno toho areálu, čiže ten areál je obrovský. My plánujeme zrenovovať a vlastne zrekonštruovať celý areál, keďže to bude pozostať z viacerých tých výrobných procesov, ktoré musia byť od seba oddelené.